Zatraktívniť jedlo v školských jedálniach má za úlohu projekt Skutočne zdravá škola. Je to reakcia na tú situáciu, ktorá je obezita detí, nemajú záujem o zdravú stravu. Dlhodobo máme záujem o to, aby sa zlepšovala strava na našich školách. V Nitre je tento program na 3 školách. Nábrežie mládeže, Kniežaťa pri Binu a Škultetýho. Žiakov čakali rôzne aktivity. Ako napríklad plytvanie jedlom, deti si merali odpad z jedla, že koľko hodia do koša. Máme školskú kuchynku, kde prebieha aj krúžok kulinár. Učitelia majú možnosť sem prísť s deťmi a pripraviť si buď tú zdravú desiatu, že si donesú nejaké suroviny z domu. Na základe teda kritérií, ktoré sme splnili, naša škola si bola prevziať v Bratislave bronzový certifikát, takže všetky tie aktivity, ktoré plníme, majú svoj význam. Sú tam také 3 základné veci, ako je pitná voda, tie potraviny z regiónu a v podstate živé potraviny. Pani kuchárky mali workshop, kde vlastne mali možnosť sa naučiť, ako variť chutne a zdravo. Prinášame tým deťom jedlá, ktoré sú trošku možno iné ako na iných školách. Snažíme sa využívať veľa čerstvé bylinky, šalátov, zeleniny, ovocia a podporovať slovenských dodávateľov. Ako škola sme takisto zapojení do zahraničného projektu School Food for Change, kde sme mali minulý týždeň zahraničnú návštevu. V tomto projekte je zahrnutých 12 zahraničných škôl, vrátane Slovenska. Radnica opravuje aj školské jedálne. Sú často veľkým problémom a postupne každým rokom opravujeme. Jozef Jurík, televízia Nitrička.